všetko a z toho nového videa a dneska si ideme zahrať Brawl Stars. Je to môj iný účet, keď chcete vidieť môj účet iný, tu je 14 000 trofí, 3 prestižky, hej, to je môj účet, ale toto je môj ďalší účet. No a idem solo showdowny. Dáme asi Colta, že by som pár diel vymaxoval ho, takže uvidíme ešte takže idem ďalší meč. Rýchle bude Colta. Strašne rýchlo, proste strašne rýchlo to ide. Keď sa natáčanie z Driving School Simulatoru ešte len budem vydávať videa a tak. A asi aj dneska ešte z Driving School Simulatoru. Driving School Simulator 24 možno, neviem. No... Not the face! Number one! Bullet Storm! Ľahké zatiaľ. Epic! Prestížna Dynamajka. Takže asi tak. Opa, ďalšie odmeny a vždy 1000 coinov, fúha. Dáme dneska určite 300, 400. Dobre, určite dáme veľa dneska. Mám strik 10. Wow. Zatiaľ to je ľahšie. Star powerky. Keď tak tam kakao. Watch out! Here I come! Čože? Kakaoko sa tu takto volá? Na čo sa tu takto volá kakaoko? Neviem, čo to volá kakaoko. Check out my headshot! Ľahké zatiaľ. Veľmi rýchlo. Keď tam takého vidím. Selfie time! Všetci idú na mňa. Check out my headshot! OK, ja prestrelím cez toto, nedám star powerku a prestrelím tam cez to. Bullet Storm! Ľahké, jaké by nebolo. Number one! 9, si počkať. Tak to ešte im hrať, tak veľa odmien bude. Mythic! I am guided by the spirits. Idem vyzdvihnúť. No, čo padne. Kredity a plakanie. Super rare! Rarky 2, a predtým mi padalo legenderky, mytiky. Teraz mi padá nič také. Takže asi tak. Teraz sa to načítava. Ajajaj.
Tak to sa bude dlho načítavať. Rare. Super, zase. Rare. Počkám si. Rare. I am guided by the spirits. Kúštik mi to seklo. Ok. Počkam, ja si počkam. No, ukáž jakého. I'm only here for the trophies. Ok. Rare. Super rare. Super, to je nič. Epic. Zase nič. Je to bolo jasné. Aké knockoutíky. Nechcem knockouty, ja chcem ísť sola. OK, ide sa na to. Rapaparapa. Too pretty for pain. Nevidím, kto tu je riaditeľ zeme. Check out my headshot. Riaditeľ zeme. Nemyslím, že je to niečo, krovík. Check out my headshot. Zatiaľ ľahké. Selfie time. Ľahké, veľmi ľahké. I'm too good. Presne ako hovorí Colt. I'm too good. Čo myšlenka? O čo sa snažíš, Šelina? Kámo. Check out my headshot. Nemysleli, že toto. Watch and learn. Si už toľko ešte toto a budem mať konečne všetko. Takže zase profísky. Jakého si mám piknúť? Pikapnem si koho? You got bested by a child. Je taká z pušti kope. Kluby mám megapik a také tie. Ale chcem ísť preč. Hopla. Leave. Hop. No ukáž, je tu. Nie, chcem ísť do Shadow. Ja chcem ísť do 5A klub. No tak si počkám, no. Tak si počkáme. Alebo ani žiadne kluby, proste. V akom klube budem, proste. To je jedno, ako. Počkám si. Mne to je jedno. Ja si kľudne počkám.
VASD, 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 VASD. Natáčam na tablete. Mám screen rekord na tablete. Takže asi teraz cez tablet budem natáčať také diagrafku a tak. Driving school simulator a tak. Rare. Super rare. Jasné, super rare. To mi bolo jasné. Ja idem si asi teraz ešte kolta. Watch out! Here I come! Johnny Spike, Parker Gold. Time for trouble! Nie, 6-7 nie. Žiadne 6-7. Výborne, to čo som oskúšal. No čo? No way! Hej, nebudeš mi brať. Ľahké. Zatiaľ. Selfie time! Ešte pár questíkov. Ešte pár questíkov a bude. Vyjde rýchlo, proste to rýchlo budem mať. Rare. Budem mať 500... I'm only here for the trophies. Koľko kreditov? Hej? I am a creature of the night. Taru, tu by som vybral toho jedného. Neviem. Veľa tu ich je. Tu je až šáde, hej. Ukáž mega quest. No, tak to asi nedajú. No, za chvíľku mám lístu trochu na kontový. Už to sú dajú. Time for trouble! Jak imun? Jak ona môže byť imun? Tak už dávno začala povedať na imun. Dobre, som nájsť takých tu. Enzo. Proste musím byť prvý. Jasne, teraz tam prídem. To bolo jasné. Príjemný strik. Takto. I do not come in peace. Tránka, hej. Leave tým. Lucky day, dobre. Takže to je koniec videa a majte sa, čus.